teda budú riešiť, keď tam môžeme si spomenúť. Vieme, čo to môže zrobiť. Takže máme vzťah. Keby som podržala aj kultúrnych strán na ovom štáne. Oživiť tie priestory, ktoré teraz začínajú výrazne. Áno, jasné, to sú robotnícky vlády. Ten už bude mať, myslím Tatransko, napríklad základnú školu, v ktorej som bola a som z dovozov si povedala, že vedecká kačka tam teda nejde často. Mamička povedala, že tam sú ľudí za nepustí. A to tam nefunguje škola. Taká svätého Jána, je na železničnej stanici vlastne. Kde taká kaplnka svätého Jána, kde v meste na železničnej stanici to je Taká. Tam vlastne to, tá strecha už tam podáva ráno povedané. Pekne povedal jeden pán, že tie školy by mohli úplne ako inak, by sme mohli aj nazerať, úplne inak paradigma, že nie, že to je miesto, čo je nejak svojho riadené miesto, ale že miesto, že by sme mali ten priestor práve na tých školách, mohlo byť nejaké komunitné stredisko. Čiže možno komunitné centrum.